Dnes je 24.12., takže je štedrý deň a ja som si tak teraz vlastne pri chystaní tohto ročných Vianoc, zrovna tam robíme šalát a pripravujeme kapra, tak ja som si spomnula na svoje doteraz asi najhoršie Vianoce, ktoré som kedy zažila. A každý môže mať ponímanie najhorších Vianoc trošku iné. Pre niekoho to môže byť, ja neviem, že sa pripiekla ryba, presolil sa šalát, niekto treba sa trávi Vianoce s horúčkami, s chrípkou v posteli. A niekto treba musí ísť na pohotovosť, lebo mu zaskočila kosť. Pre mňa to bolo vlastne, keď som prvýkrát bola na dlhodobej neschopenke kvôli mojej chorobe a podstupovala som liečbu imunosupresívami. A tým, že som vlastne bola na neschopenke, tak to bolo vlastne poprvé, čo som na sviatky necestovala na Slovensko za rodinou, ale mala som byť vlastne v Brne, tak sme sa dohodli s priateľom, že teda tak si spravíme teda prvé Vianoce spolu. No, znie to možno romanticky, ale moc romantické to nebolo, lebo tým, že som proste podstupovala tú liečbu, boli to teda ako lieky, ktoré sa museli hltať, tak mne to proste dráždilo žalúdok, mne bolo z toho špatne, takže moja predstava Vianoc bola, že si skúsim dať kúsok suchého rohlíku. Takže nič sviatočné na tom nebolo. Už vlastne aj to chystanie celkovo bolo hodne náročné, ísť vôbec v rámci svojich vychádzok, ako kúpiť si vianočný stromček. Musela som proste čakať na tú chvíľku, kedy mi není až tak špatne. A proste sme si tak povedali, že skúsime to spraviť proste čo najpríjemnejšie sa to bude dať. No a asi tak deň, dva pred tým štedrým dňom priateľ chytil nejakú virózu. Proste bolelo ho v krku, chytil rýmu. Tak tým, že ja som vlastne si znižovala imunitu imunosupresívami, tak sme sa nakoniec dohodli, že teda radšej nebude chodiť, aby náhodou som proste od neho tú vírusu nechytila. Jako predstava, že by som si mala pridávať ešte nejaké antibiotika alebo neviem, niečo, že by ma to ešte položilo, tak to bolo pre mňa úplne desivé. Takže vlastne svoje Vianoce som strávila úplne sama. Jako vôbec som necítila žiadnu vianočnú atmosféru, vôbec žiadnu radosť, prakticky sviatky, ktoré som doteraz vždycky strávila v okruhu vlastne svojej rodiny, svojich blízkych, v nejakej pohode, tak ja som ich vlastne prežívala v beznádeji, zúfalstve, v smútku a no, nebolo to vôbec nič príjemné. Prakticky ja som vôbec nemala pocit, že sú Vianoce. Teraz ale je to úplne iné. Tie 2 roky po už vlastne môžem si ich plánovať tak, ako som chcela už pred tými 2 rokmi. Ja som bez bolestí a neberem žiadne takéto šialené lieky, ktoré by mi nejak znepríjemňovali trávenie a chuť do jedla. A prakticky môžem si ich fakt naplno užiť tak, ako ja chcem. V tom mi pomohlo, teda áno, som ešte na liečbe, není to už teda imunosupresívna liečba, je to biologická liečba, ale k tomu vlastne mi pomáha práve ešte aj zdravotný protokol. A ja tam vidím hodne veľký benefit, hodne veľký prínos do toho môjho zdravia. Takže vďaka tomu vlastne som schopná si užiť tie sviatky úplne naplno. Takže týmto vám chcem popriať krásne Vianoce. Ideálne tak, ako ich vy sami chcete mať. Či už je to v okruhu svojich blízkych, rodiny, kamarátov. Ideálne teda bez nejakého veľkého stresu, bez nejakých komplikácií z pripálenej večere a podobné veci, čo sa môžu stať. Hlavne, aby ste z nich mali radosť a hlavne, aby ste boli teda zdraví. Takže prajem vám krásne Vianoce a všetko dobré, hlavne pevné zdravíčko do nového roku. Budem sa tešiť zase na nejaké ďalšie povídání v budúcom roku. Tak, majte sa krásne a zase niekedy na budúce.